Vítajte v Táraninkách, rád by som vás privítal. Dúfam, že sa máte fajn. Dnes budeme cestovať po Európe, ale s hudbou. A odborníkmi na to sú Matúš. Sevas. Sevas. Sofia. Ahoj. Ahoj. Nikolás. Ahoj. A náš špeciálny hudobný host Erik. Ahoj. Čau. Kde vznikla podľa vás hudba? Hudba vznikla tedy, keď ľudia začali dávať tieto mliekanky a potom sa nakoniec také stalo, že vymysleli pesničky a také veci. Hudba ona nevznikla, lebo to je tón ľudského hlasu, ktorý keď vydáme nejak inak, tak z toho vznikne nejaká melódia. Potom tak sa skladali pesničky a to je hudba. To znamená, že podľa vás v každom štáte existuje iná hudba? Áno. Lebo každý má iný hlas. Tak dajme tomu, skúsme si priblížiť, ako znie česká hudba. Ale dajme tomu, aj reč je hudba, však? Hej. Tak když někdo mluví po česky, tak trošku zpívá, ne? Tak je to zpívání, ne? To je česká hudba. Aké nástroje treba majú Slováci? Tá najznámejšia, čo už používali aj tí, čo boli pred nami, naši predkovia, to bola fujara. Fujara, alebo ešte? Naši predkovia, oni našli vlastne taký strom, čo dáva plátno a tým vlastne sa spravil bubon. Super, tak to som nevedel, že to bolo takto. Kde vznikla opera? Opera vznikla naprv tam. Kde operovali? Áno. Opera vraj vznikla v Taliansku a preto vznikla, že vraj nemali mikrofóny, tak museli spievať nahlas. Sofia, ako sa máš? Dobre. A ty si odkiaľ prišla? Stade. A ty si spevačka? Nie. A máš rada hudbu? Áno. Ukáž, ako? Ja ukazujem takto, pozri. Teraz ty? Ja iba takú slabú viem. Jakú? Slabú. Tak ukáž, ako vyzerá slabá hudba. Tak, pozri. Tak? Existovali vraj niekedy takí starovekí DJ. No, to je pravda. Tak ja vám to ukážem, ako vyzerali DJ, dajme tomu v 18. Mali taký veľký valec, alebo v 19. Niekedy okolo 19. No, oni mali taký veľký valec, oni chodili v noci, oni chodili po uliciach a oni boli akože DJ. Mal taký veľký valec a niekto zakričal, dajme tomu vo Francúzsku, že hej DJ, zahraj dačo. On mal takú kľučku a išiel. A on povedal, z okna kričí Francúz, rýchlejšie! A potom Francúz hovoril, ešte rýchlejšie. Teraz nám Nikolás ukáže, ako vyzerá pouličný hudobník vo Francúzsku. Takže... Musí sa postaviť teraz a ten DJ Valec budeš teraz otáčať. Dobre. Pripraviť sa? Pozor. Ideme. Viete o tom, že akordeón používajú aj v Rusku? To viem. Vážne? A ešte aj dneska ho používajú. V Rusku? Ešte aj dnes ho majú? Kto z vás bol v Rusku už? Ja. Netáraj. Bol si v Rusku? Ale preto sme tárninkách, aby sme tárali. Teraz prichádza na rad ruská ukážka. Nech sa páči. Erik. Teraz budeme mať tzv. Koncert pre jednu ruku. Takže nemecký motív. Raz, dva, tri, štyri. Poznáte to? Tento motív je zároveň použitý ako hymna Európskej únie. Maďarský? Aký je maďarský? Neviem. A po Maďaru. Nerežisér. Putujeme krajinami cez hudbu. Sme sa dostali až do ďalšej krásnej krajiny, kde vládne nástroj, ktorý ovláda náš hosť, ktorým je Jose. Veľký potlesk. A ten nástroj sa nachádza v krajine, ktorá sa volá Španielsko. A chcem počuť váš názor. Gitara. Váš názor na gitaru.
A teraz prichádza ukážka. Teraz prichádza ukážka španielskej hudby. Pripraviť sa. Pozor. Ideme na to. Iste ste si všimli, že som v ruke mal takéto klepatka. Volajú sa kastanety. Kto na to vie hrať? No a teraz by som rád počul, ako budete hrať španielskú hudbu spolu teraz vy. Trojka táraninkárska s pánom profesorom Josem. Pripraviť sa. Ideme! Jak v močiari. Žaby. V dnešných táraníkach sme sa rozprávali o hudbe, akú hudbu hrajú v rôznych európskych krajinách a mojimi hostiami boli dnes Erik na akordeóne a Jose na gitaru a my sa s vami lúčime opäť na budúce. Ahoj! Bravo, potlesk!